Čaute, takže toto je príprava na DIY. Takže na môj DIY budeme potrebovať lepiacu pištoľ, drôt alebo čelenku a do lepiacej pištole tieto tyčinky. Potom nemám ešte papier a kartón, takže ten ešte bude a ešte bude čo ešte bude? Bude ešte to keby, čo som vedela, že čo tam bude ešte. Aha, a ešte listíky, tak na módny doplnok, potom ešte tam budú krepové papiere, treba ten kartón na podložku lepiacej pištole, lebo nemôže to kvapnúť na stôl, lebo by zalopilo stôl a je to horúce, takže si musím dávať veľký pozor. Aj vy, či keď to budete robiť. Tyčinka sa vkladá mi tu. Takže moment, takto. Moment. Tak, je tam vložené. Takže takto to tam bude, ale keďže je to príprava, takže ešte to nejdeme robiť, tak ja si to musím ešte vybrať. Ale potom budem musieť už robiť na ostro. Táto už bola použitá. Keď si všimnite, moment, moju ruku. Asi to. Tak vidíte, že bola tak použitá, ešte ju asi nevidíte, ale tu už bola použitá. Tieto ostatné ešte neboli, lebo toto sú rovné. Toto sú celkom fajn. Je v tom lepidlo, kúsoček je to také lepkavé, ale je to v pohode. Dá sa to vydržať. Nechytajte sa nikdy tohoto tu, keď ju budete mať nahriatu. Lebo vám môže to spôsobiť nejaké popáleniny alebo tak. Takže, ak sa vám toto video páčilo, DIY, tak nezabudnite hodiť like, po prípade dislike, keď tak aj mne subscribe a dávam môjho kamaráta odkaz do popisku videa. On povedal, že bude za chvíľočku rozbíhať tiež svoj kanál, aj keď už tam má pár videí. Tak dúfam, že sa vám aj jeho channel bude páčiť. Bude natáčať Mafiu alebo Minecraft, tak keď takto máte radi Minecraft alebo Mafiu, tak nezabudnite hodiť like aj jemu, aj subscribe jemu, aj mne. Takže čaute a majte sa pekne a